Nepodstatné. Jaj. Ja točím na 4K30. Ja normálne. Že lepšie mi to aj cesty, keď dávaš svietlo, lepšie mi to bude. Hej. Drahé na 60. Jasno. No, málo kto sa dostane do tohto krytu. Skrátka, označenie bude v popisku videa. A najväčšom bunkri ZTS Dubnica nad Váhom. Takže týmto vás definitívne v roku 2025 vítam na kanále Objektív. Takže tu máme nádherný. Super. Malá nádhera? Môžeme vstúpiť dovnútra. Kamaráde, toto je čistá erekcia. No, veru. Neviem, kam mám ísť, lebo tu som prvýkrát v živote. Dámy a páni, ak by ste sa sem chceli dostať, v prvom rade musíte mať znalosti, vyjednávať a v druhom rade mať povolenie. Bez toho sa sem nedá dostať. No, budeme postupne, budeme to brať takto postupne, tak radom. Je možné, že to bude troška dlhšie video. Možno bude mať 20 minút, možno 30 minút, možno 40 minút. Nie sme si istí, lebo bohužiaľ nevieme, ako veľký je tento kryt. Ale musím pravdu povedať, že normálne som z tohoto krytu nadržaný. A ja, až na to, že tu chýbajú motory. Ja 15-ročný chlapec. Pred pubertou. Ja 15-ročný chlapec pred sexom. Tak. Nádhera toto. No, zase spolupčania uradovali, nevadí. Niekto sa sem určite musel dostať. Však kradnú tu stále, proste preto to aj zabezpečili. Aby tu už nekradli. Aha. Naši výnimoční spoluobyvatelia. No, takže tu máme núdzový výlez. Ktorý je zavretý. Aj ostane zavretý. Oni sú všetky tí výlezy Áno. zapečatenia a to sa mi veľmi ľúbi. Nezavíraj ma. Vládne. Tak, a už si v 33. A ja som koľkátke? 22. Či 32. Ja som 32. Výborne. Takže máme svoje izby. Áno. V prípade útoku. Wow. To je brutál, ty kokos. Prísam Bohu. Kamaráde, ale tu musíme spraviť aj fotky. Toto nemôžeme odoprieť. Natočíme video, potom si porobíme fotečky. Tak. A poďakujeme veľmi seriózne tým, ktorí nás sem pustili. Samozrejme, ďakovačka bude na konci a pôjde to celé do videa. Presne tak. Celé to pôjde von. Ja nezostrihané videá, na môj kanál idú nezostrihané videá, idú priamo z denní. Čiže aj s kecami okolo, ale takisto poskytnem videa kolegovi, keďže máme spoločný kanál od dnes. Toto je normálne brutál, to ostatné, to sme videli, to je strašne zničené. Pozri sa, rozhlas. Aha. Tesla. Sice áno, v podstate niektoré svetlá sú v prdeli, jak sa poví. Ty kokot. Ale toto je najzachovalejší celý kryt. Nepozeraj sa doľava. Aha, dobre. V podstate aj v týchto místnostiach není absolútne nič, čo tu vyprázdnené, ale pokúsime sa to natočiť tak, ako sa bude dať.
tu na je vidieť, tu je asi rozhlas. Rozhlas? Áno. Na zosilnenie rozhlasu? Áno. Takto. No môžem povedať, že je to KZ 900, ale to KZ 900 znamená pre 900 ľudí. Aj to tak vyzerá. Toto je tá protichemická miestnosť na dezinfekciu. Čiže táto ľudia prichádzali, tu sa vedľajšej miestnosti dezinfikovali. To bola tá dezinfekčná sprcha, kde sa museli proste dezinfikovať, až potom mohli vstúpiť do krytu v prípade nejakého ožiarenia alebo chemického útoku alebo niečoho takého. Dobre, ideme sem. Aj tu je len vstup, vlastne druhý vstup. No ak tu není nejaký priezor, tak to mohol byť aj kinokryt, ale vieme, že sa tu nachádzajú 4 kinokryty v Dubnici nad Váhom. Nie, nemá tu priezor. Toto vyzerá, ako by to bola nejaká spoločenská místnosť. Môže byť, alebo jedálňa. Alebo jedálňa, no. To skúre. Môže byť. Nič tu není. Ja si myslím, že tu ani nikdy nič nebolo, že to nestihli vybaviť a padol Sovietsky zväz. Keďže tento kryt bol stavaný ako posledný, alebo stavaný v 1988. A v 89. vlastne... Tam sme byli v tom prvom? Nie, to je tu. To sú dvojdvere. Áno. Takže toto bude asi takých. V 98. padla opona, hej. No ja si myslím, že nikdy to nebolo vybavené, ale skúšky tu určite boli robené. Uvidíme, ako je na tom určite museli byť robené. Jasné. Uvidíme, ako je na tom strojerstvo. Dobre, batérie tu síce nejsú. Ešte tu nejaké zbytky. Nejaká slovina, alebo co tu je nejaká jar. Lucia. Zdravím meno Lucia. Niekto pripečený už sa musel dostať určite. Lebo je vidieť, že už tu tady niekto rozebíral. Keď si môžete fihnúť. Pozrieme z toho roku. Neviem, kada od toho roku. Ale dobre. Markíza. Kamaráde, to musí byť strašne dávna markíza, keď si ju ja nepamätám. Ja nemusím markízu. Dobre, vecka. Ty koľko to je nové, či vidieť, kúkaj. Keď si pred doma si môžeš prejsť títo vecka, títo pisoáre, a nie je použité. Detský pisoár a dospelácké. Vždy bol detský a... Akurát tu sa divím, že niekto múdry tu nanechal kľúčky. Tu na voľa kedy hovado fajčilo. Určite tu už museli sa nejaký pán hryšci dostať. Dámy a páni, toto je pre mňa unikát. Najzachovalejší kryt v Dubnici nad Váhom. No, tu je oblitý, nevadí. Ale chodia sa zlodeji, rabujú motory, rabujú mosa, zmeď, hliník a takéto veci, ale dostali sme my obzvlášť povolenie natočiť tento záznam. Samozrejme, že záznam bol vďaka vplyvom PSN Urbex. Áno, áno. Ešte je tu neporušená výmetka. No, ale povedám, už tu nám niekto musel chodiť, lebo je to vidieť, že... Hej, jasné. Ako som povedal, PSN History a PSN Urbex má nejaké vplyvy a dokáže vybaviť povolenia. Takže, dámy a páni, po stopách histórie, po stopách neznáma, má isté vplyvy, ktoré dokáže vybaviť. No. Za čo som vďačný, keďže som hlavný administrátor stránky a aj majiteľ. Ale ako som povedal na úvode videa, ideme sa zjednotiť s objektívom kamery. Čiže tieto záznamy budete vidieť aj na objektívom kamery.
Ale nezostrihané uvidíte u mňa. Ja dávam všetko v plnom znení, všetky dristy, blbosti a tak ďalej. Takže vieme, že je to KZ 900 a podrobnosti dáme do popisku videa, lebo fakt nemám náladu alebo niečo vyprávať, čo by sa nezakladalo na pravde. Takže ideme pri prvý núdzový výlez, ktorý bol zase len ohraničený veľkými bezpečnostnými dverami. Tip vám takisto dáme do popisku. Núdzový výlez. Áno. Dobre, ja som teraz hovoril do videa, že dáme do popisku typ dverí, aký to je. Ja to nájdem a dáme to do popisku. Dáme to, áno, dá sa do popisu videa. Áno. Dáme páni, fakt je to pre mňa šok byť na tomto mieste. Toto som už vyprával, tady musel byť nejaký telefon v prípade alebo nejakého poplachu. Áno, to bol hlavný, ja si myslím, že ten hlavný poplach. A bylo to označované všetko, títo telefóny byli označované v takýchto černých skrínkach. Áno. Alebo byli samotné telefóny červené. Áno, ten telefón bol v prípade poplachu. Takže tu sme boli, to je zase z druhej strany. No, ja potom som prešiel. Toto je maličké, ale je to zase len nejaká spoločenská miestnosť. V podstate aj tieto místnosti, ono človek v podstate už ani neví, jak to by bylo všetko vystavané, že není to zariadené. Vlastne veľký štát, Miro, kde boli ukrývaní. Ja si myslím, že keby to bolo vybavené, v živote nikoho nikde neukrývali, lebo neprišlo k tomu najhoršiemu. Keby toto bolo posledných ceokrytu, ktorý byl postavený pred 17. novembrom 1989. Áno, presne tak. A to znamená, že nebol nikdy vybavený. Bol vybavený základnými vecami, motory, kokotiny, hej, vzduchoventilácia, čo sú základy. Ale nikdy tu neboli postele, nikdy tu neboli hen také veci. V podstate, jednoducho povedané, pokiaľ sa nám podarí zistiť z tohto ceokrytu všetko, čo sa bude dať, tak zistíme aj, v ktorom roku bol tento kryt vybudovaný. Tento bol ako posledný. A pokiaľ dáme, tak všetko pôjde do... Je to v záznamoch, že bol ako posledný. Videa si môžete potom prečítať, alebo vám tam dáme dokonca aj linky na dané články. No, toto vyzerá ako nejaký sklad. Aha. Vzduchotechniky. Áno, to sú filtre na vzduchoventiláciu. Ale to sú nejaké novšie typy. To sú novšie, o niečo novšie ako henté staré kryty, čo sme boli. Tí zelené, čo boli tí veľké. Áno. Tí byli raz také veľké ako toto. Áno, lebo ako som povedal, toto bol posledný kryt, ktorý bol postavený. Hlavný štáb bol medzi prvými. A tam bolo vidno aj na videách a je vidno, že sú úplne iné tie filtre. Aha. Takisto aj kinokryte číslo 1 bolo úplne iné filtre, aj keď som tam videl jeden takýto filter, ale ten by v živote nepasoval do tej sústavy. Dokonca, ja keď som napríklad... A pôjdeme tam za jedno video som točil v Bratislave v jednom ceokryte, v jednej škole. No. A tam boli tí staré filtre ešte. Áno. Do vzduchotechniky a ešte byli normálne zapalené v tých špeciálnych tých masných papierov. Áno, hej. Ktoré boli vlastne nepoužité. Aj tu sú také. V tých iných ceokrytoch? Áno. V tom veliacom centre, keď sme boli, tak tam boli také zabalené. Dobre, takže tady máme 1, 2, 3, 4, 5 takýchto malých svetel. Takže vodohospodárstvo. Tak. Nádhera. Ty vole, ale jak sa to pozýva? To je krása. Toto je niečo neuveriteľné pre mňa, nie ako pre urbexera, ale hlavne ako pre historika. To je niečo paráda. Neviem, či sa niečo dočítame z tohoto manuálu. VS štáb CO. Sa to ozýva strašne, to bude na chuja po videu. Ale keby sme tu videli dátum, ST 450, ale to nie je tento kryt. Áno, to musí byť z iného krytu sa to dovezené. Áno, môže byť, ale môže byť manuál z toho krytu, lebo tie kryty sa nezáleží na tom, ako sú rozdelené. Tí manuály byli v podstate na všetky kryty rovnaké. Áno, podstatné je toto číslo, to je 4392. Aha. A hlavne 7251. To určuje vlastne rozlíšenie krytov.
Že doteraz sme boli v 600, maximálne v 600 a toto už je 900. Tady si ešte aplikurovali, vidíte, že tu mali gamaty staré. No toto bolo veliaci centrum vlastne dôstojníka, ktorý mal na starosti celý bunker, celý celkryt. Proto tady ty gamaty. Áno. Ono sa zahrýva v teple cez zimu a civilné obyvateľstvo mrzlo. Áno. Tu boli plynové fľaše, alebo kyslíkové fľaše, lepšie povedané. Boli umiestnené to, keby tu bolo, tak už to bachne dávno. Boli sme v kryte, kde bola jedna cela. No a také stredy, tak by som tam veľmi nechcel byť. No a tu je strojovňa. Vzduchoventilácie. Fúha. Vidíš? A toto sa vypráva. Áno, to sú tie staré filtre. Áno. Toto sú tí staré typy vzduchoventilácie. Lenže pozor, hento mohli byť filtre na vodu, a toto sú filtre na vzduch. Áno, áno. Alebo FP100, alebo PP100, áno. FP100. Áno. 450. Toto sú vzduchov a hento sú na vodu. Áno, kilopaskalov. Áno, chápem. No a toto boli zase ďalšie filtre, ktoré ani neviem označenie. Vidím to prvýkrát, to sita. Aha. Môže byť, že tu filtrovalo možno aj veškerý portel. Áno, môže byť, že to bola nejaká zberňa. Nejaký ten prach, nejaké tie častice, že to áno, filtrovalo. áno, že nejaká zberňa týchto čiastočí. No. Dobre. Dámy a páni, tu je všetko. Máme niečo takto napísané po rusky. Znáš po rusky? Moje technické upravlenie. Výslovnosť dobrá. ČSSR, stancia, kontakt. Kruzopolúčateľ. Bože, ešte, že si pamätám tú azbuku. No, ale Grúzia, keď tam je napísané, tak to je celé zle. No kamarát, ale z ruštiny by som ti dal tak 2 mínus. Ale pekne si to prečítal. To sa mi ľúbi, že aspoň... Ja azbuku trošku poznám. Áno, to viem, že si sa učil, lebo sú ľudia, ktorí sa učia sami a piču nerozumiejú. No, takže tak. No vidíš, kúkaj, ale zase to muselo byť nejaké hovadlo, lebo zase to je rozbité nejaká vínová fľaša. No hej, ale to je staré víno. Čo? To je nejaké staršie víno. Môže byť, možno ešte... No také už dneska asi ťažko kúpiš, a hlavne za tým dátum. Nie. To sem chodili tí darmožrači chlastať a... No, dobre, ideme cez ďalšie sprchy. Tady sme už byli? Ne, tam pojeme potom. Sú ďalšie sprchy. Hej, čiže už sa nachádzame pod posledným výlezom. Tu sú sprchy. Čiže zase tá dekontaminačná miestnosť. No, tu je ďalšia strojovňa, filtrácia, vzduchoventilácie. Ale aj tu máte nejaké súčasti od nejaké kryty, alebo toto je? Áno, však vydrž. Tady toto. Lukáš, čo je vlastne toto? To sú krytky na uzavretie rúr zo spodu. Keď meníš filtre, tak musíš ju chytiť, zaglobovať, aby neťahol vzduch. Potom otevrieš a nasadíš tam... Presne tak, aby vznikla dekompresia. Aha. Aby neťahol zbytočný vzduch. Ty vole. To je paráda toto. No. Ďalšia miestnosť na dekompresiu alebo proti kontaminácii. Dvere sú zavreté, nebudeme ich otvárať. Majitelia si to neželajú. Ja nemôžem byť, tu je voda. Ja mám deravé boty. No však ale ďalej sa aj tak nedostaneš, lebo nechcem to otvárať, lebo som to slúbil majiteľovi. Dobre? Nebudeme otvárať niečo, čo je zavreté. Tam už ďalej sa nič nenachádza. Strojovná by mala byť... Jasné, však to áno. To v podstate ani nepotrebujeme, lebo tam môže byť trikrát to isté, čo je tu. To je ďalší vlez dovnútra, lebo máš tu tieto dekontaminačné miestnosti. Aha. Sorry. Čiže tu by sme sa mali dostať do strojovne. Pozor na jamy. Čiže tu mohla byť filtrácia vody, alebo čerpadla vody. A už sme No, to je núdzová pumpa. Tady sa filtrovala voda. Áno, to je núdzová pumpa.
Môže to byť, je tu aj strojovňa, niekto zasi hlavou jebol z vnútornej strany do toho, čo sa mi vôbec nepáči. Ako, povedzme si na rovinu, keď chcete niečo rozbiť, tak choďte k sebe domov a porozbíjajte to hlavou, tie okna, kľudne. No takže sa nachádzame v strojovni, je tu diesel agregát od ČKD. Výkon neviem, ale tu fotky sa musia urobiť. Výkon máme, hej. Je to 6111. Takže 6111 kW. Toto je najväčší a najzachovalejší motor, ktorý som kedy videl. Už je tu samozrejme aj diesel agregát. Áno. Aj v iných krytoch, ale tí boli v také stave. Áno, áno. Ale tento, tu chýba už vlastne stator, rotor je vnútri, takže niekto tu radoval, rozoberal to. Tam by sa mohli nachádzať nejaké nádrže na naftu, jasné, ako hovorím. Aha. Pardon. No, toto je dieselová nádrž. No, je tu vidieť nafta. Fuj. Samý naftový smrad. Samozrejme, tieto dekle slúžili hlavne na osadenie núdzových výlezov, ktoré sa prebúrali kladivom, že tento dekel sa otrhol a dal sa prebúrať, tá stena sa dala prebúrať kladivom, ale neviem, prečo sú tu. Super. Ale ako som povedal, tento kryt v živote nebol sprevádzkovaný. Je tu ručná pumpa, hej, na naftu. Takže... Ochranný kryt sejmi jeli zařízení v klidu. Je tu paka na hriadel. Takže... Páči sa, dámy a páni, najlepší a najväčší ceokryt, ktorý mne stal za toto preskúmať. A dúfam, že prekoná svoje schopnosti a vybavím aj iné veci, aby som mohol umožniť takýto prieskum, či už vám, alebo aj nám. No, momentálne sa teraz nachádzame v podstate vo veliacom centre. Velín. Alebo skrátka vo Velíne. Takže ako môžete vidieť, tu je samé tlačítka, sama elektrocentrála, elektrobordel. A je to momentálne posledná miestnosť, ktorú sme v tomto ceokryte navštívili. Takže tu môžete vidieť. Tu napríklad, toto bola náraďovňa diesel agregátu, tu sa ovládal diesel agregát. V tejto časti ten aparát, hej. To je krása. Ja som z toho máme nemocný, ty koky. A ja, kamo, erekcia na prvom mieste. Nejaké plány, ale to je... To je schéma, elektrická schéma. Aha. Napájania. Čo ti jebe? Ty kokos. Wow. Iný brúcha. Na parádu. Mirko, poďakuješ mi neskôr. Ale nejaký problém? Nie. Ja len vravím. Ja, jasné. Kamaráde, konečne. Ajaj. No tu je ďalšia naftová nádrž. Ako som povedal, toto je 900-ka, najväčší kryt, ktorý tu môže byť. Kokos. To je iný monštrum toto. Kamaráde, hotovo. Aha, všetko funguje, tlačítka idú, aha. Ty kokos. Akorát, že je podporujeme elektriky. Áno.
Keby to v 2006 neodpojili všetko od elektriky, tak dneska by to fungovalo. A dúfam, že... Dobre, ideme robiť fotky. Takže dámy a páni, sa s vami lúčime. Dáme vyjadrenie na tento úžas vonku. Samozrejme toto strihať nebudem, budete vedieť, na čo ma tým pripravený. Ja na to serem, nestriham videa vôbec. Dávam ich tak, ako sú. Takže môžete sa tešiť na vonku. Uvidíte nás s našim nadšením a hlavne s našim prekvapením tohoto skritu. Ďakujem za sledovanie.